Milí hostia, každý rok sa 2. májová nedeľa nesie v znamení oslav všetkých mamičiek. Je to oslava materstva, obetavosti a lásky voči svojim deťom. Aj tento rok si pripomíname tento výnimočný deň práve dnes. Dovolte nám, aby sme sa vám na úvod prihovorili slovami básnika. Keby som videla najskrytejšiu smečku, kde na zemi je toľko dobrých slov, zložila by som si modlitbu za mamičku. Veď ona sama je už modlitbou. Jej pohľadenie, jej úsmev i jej vrázka sú ako modlitba, čo do nej vloží. Mama, je láska. Už to by sa nám žilo bez tých dvoch. Kde som ju videl? Odkiaľ sme si známi? Usmiel sa stvoriteľ, keď stvoril srdce nami. A vedel dobre, že nemôže byť iná. Pretože nás aj on verí svojho syna. Kvitnú stromy na lúkach, kvety v záhradách. A aby deň matiek neuplynul len tak bez povšimnutia, je potrebné si ho nejako spríjemniť. Žiadne domáce práce ani stres. Tento deň patrí mamám. Starým mamám, krstným mamám a tetám. A preto zabudnite na všetky povinnosti a užite si ho naplno. Zaslúžite si to. Toto podujatie je venované vám. Vám, ktoré vzdávate príjemnosti lásku, dar život. A vo vašom náručí odlieta zlivota, všetky pôle pominú pri vašom objatí a váš pohľad všednosti pozváti. Tešíme sa na spoločne strávené chvíle a prajeme vám príjemný zážitok. Yeah!
Ležela na uške, do uška mi šepkala. Prečo proste vieda? Zvednú. Ale, nevieš prečo? Dnes majú sviatok všetky mamičky a babičky. Keby som bol kúzelníkom, vyčaroval by som krásny deň. Pre koho? Pre mamičku. A my ti s tým pomôžeme. Šaj, maj, nech sa naše kúzlo zdarí. Abrakadabra, kakabra, fuk, čarujeme ani muk. Keby som bola speváčkou, zaspievala by som krásnu pieseň. Pre koho? Pre mamičku. Aj my ti s tým pomôžeme. Najkrajšiu melódiu len pre teba mám. Z úprimných slov a tónov rád ti vďaku dám. Mama, ty vieš, že na svete si jediná, ktorej láska je tak čistá a úprimná. Keby som bol básnikom, zložil by som báseň. Pre koho? Pre mamičku. Aj my ti s tým pomôžeme. Tak ako tmavú noc rozjasní hviezdička, rozjasní nás deň úsmevom mamička. Ďakujem ti, mamička, otvor si svoju dlaň, nech ti na tvoj sviatok kytičku do nej dám. Keby som bol hudobníkom, zahral by som pesničku. Pre koho? Pre mamičku. Aj mamička ti s tým pomôže.
Vyčaroval by som krásny deň. Pre koho? Pre mamičku. A my ti s tým pomôžeme. Šári, mári, nech sa naše kúzlo starí. Abrakadabra, čakabra, fuk, čarujeme ani mu. Keby som bola speváčkou, zaspievala by som krásnu pieseň. Pre koho? Pre mamičku. Aj my ti s tým pomôžeme. Najkrajšiu melódiu len pre teba mám. Z úprimných slov a tónov rád ti vďaku vzdám. Mama, ty vieš, že na svete si jediná, ktorej láska je tak čistá a úprimná. Keby som bol básnikom, zložil by som báseň. Pre koho? Pre mamičku. Aj my ti s tým pomôžeme. Tak ako tmavú noc rozjasní hviezdička, rozjasní nás deň úsmevom mamička. Ďakujem ti, mamička, otvor si svoju dlaň, nech ti na tvoj sviatok kytičku do nej dá. Keby som bol hudobníkom, zahral by som pesničku. Pre koho? Pre mamičku. Aj mamička ti s tým pomôže.
bola maliarkou, namalovala som pekný obrázok. Pre koho? No predsa pre mamičku. Aj my ti s tým pomôžeme. Kreslili sme srdiečka, mamička ich dáme. Ži nám dlho, mamička, vrúcne si prajeme. Kreslili sme srdiečka, kreslite ich s nami. Nech sa z detí radujú všetky mami. Ďakujem ti, že som. Ďakujem ti, že poznám hodnotu domova, ktorý je pre mňa pokojným ostrovom v rozbúrenom mori. Vraciam sa k tebe v dobrej chvíli, aby som sa s tebou podelila o šťastie. Ale vraciam sa k tebe aj v ťažkých chvíľach, veď ku komu inému ísť. Vždy si mala liek na moje boliestky. Privinula si ma, keď mi bolo ťažko. Poláskala, poradila, pomohla. A pomáhaš stále. Dala si môjmu svetu veľa. Rozum si obohatila citmi, múdro srdcom. Za to všetko ti patrí veľká vďaka. Teraz vás roztancuje tanečná skupina Dancing Stars. Po nich vystúpia naši najvyšší žiaci, prváci. Pripravili si scénku Kvietky pre mamičku.
pomáhaný dáček. To si dopni, opaliť si krivka. Ja som vúčik veľmi starý, reuma ma ťažko kvári. Zrazu neviem, kto som, čo som, do čoho som vrazil nosom. Kto ňom býva? By sa dalo dobre ukrývať.
schováme. Unavené hladky máme a bračekovia naši vojnice, to vám hladky Zajkovia, beda, tu sa ani dýchať nedá. Pozrieť, keď raz potlačí zvieratka sa potlačili, aby sa pred dáždikom ukryli. Niečo sa však ešte chodníčkom uľakli. Mami! Jej, aký pekný dáždik, to neužíva. Ja myška, ja žabka, ja lištička, potrička, ja peperička, ja vúči a my zajkovia. A vy ste kto? Ježkovia sme my maličky, smelí sme a máme mocné svaly. Kamarátov veľa máme, radi im pomáhame. Poďte k nám, kamarátov, radi privítame. Krásne si tam spievajú, hrajú sa a smejú. Niečo a tu zrazu zem sa otriasa, kto to umle ako vasa? To ja medveď, ja som sila, žiadna baba. Kamarátov, ty mama, chcem si s vami a ja zaspievať. Tak tu všetci bývame, pod háznikom stávame. Tak tu všetci bývame, pod háznikom stávame. Každý, kto má dobré srdce a nemá kam ísť z núdze, pustíme ho dnu. Každý, kto má dobré srdce a nemá kam ísť z núdze, pustíme ho dnu. Asi. Už sa nič nebráni, ale sme nedržali kvietky pre naše zlaté mamičky. Aha, veď tu rastú a koľko ich je. Pozbierajme a utekajme, isto nás už čakajú. A keď bude na budúce v lesíku pršať, vieme, kde najlepšia spíš pre naše ktorých zvierat je sa všade veľa zmesí. Rozprávky má každý rád. Aj ty si s ňou kamarát. Teraz vám porozprávam rozprávačku sladkú, ako dievča červenou navštívi obavu. Pozrite sa na ňu, deti, ako je červená svedčí, sukňa červená, čiapka červená. Či si z vás na jej meno niekto spomína? Ja sa volám
Čepočka kráčala smelo po chodníku, keď jej do cesty skočil vlk. Aký si životný, je to práve v tejto chvíli. Nepočujem, stoj! Čo tam kričíš? Nie som hluchá. Viem, že nevidím hluchá. Prajem ti pekný večer, milý vlčík. Je pekný večer a milý vlčík, ty nevieš, že sa ma máš báť a rýchlo svetom tekať. Báť sa ťa, si hladný, ale bez zuby. Ty by si už ani buche nevyriešil. Kto? Hladný a bez zuby. Pomôžme s týmto ťažkým košíkom a večera sa ujde aj tebe. Luk odnesol košík a spolu s červenou čerpočkou kráčali k domčeku starej mamy. Domček, tebe býva. A čo si rozum potratila? Veď tu býva viac tvoja stará mama. Červená čiapočka spolu s vlkom vkročili do domčeka a prihovárajú sa starej mame. Stará mama, prečo máš také veľké oči? Lebo sa mi zdá, že vlka vidím. Prečo máš také veľké uši? Lebo sa mi zdá, že vlka počuješ. A prečo máš také veľké ústa? Lebo som už veľmi hladná. Priniesla si mi tú večeru. Červená čiapočka prestrala spolu prestávku a vlka a tí sa pekne spoločne navečerali ako najlepší priatelia. Veď v rozprávkach to už tak býva. Múdrosť zvíťazí nad hlúposťou a hlad nad zlom. Po večeri prišla k starke celá rodina a spolu si zatancovali svoj obľúbený tanček.
raz. Ty si jediné, čo má každý z nás. Ty si pre mňa viac ako celý svet. Ty si človek, ktorý nehovorí veľa vied. Ty si žena s nežným pohľadom. Ty ma máš vždy pod svojim dohľadom. Ty mi vždy len dobrý rad dáš. Ty mi nikdy nepovieš, že ma nepoznáš. Len ty si človek s tvárou aniela. Len ty si tá, čo sa pekne usmieva. Len ty si tá najkrajšia dáma. Len ty. Moja mama. Keď postiel, keď tížko spúkam, sníva sa mi sen, v ktorom všade vidím lásku, či je noc, či deň. Nespoznávam tú známu tvár, cítim dotyk dlane. Z náruče ju nepustím, veď patrí mojej mame. Láska, to je moja mama, teraz to už viem. Ďakovať ti, Bože, za tvoj dobrý nápad chcem. Láska, to je moja mama, teraz to už viem. Ďakovať ti, Bože, za tvoj dobrý nápad chcem. Keď na svet prišla láska, rozmýšľam nepýtam, akú jej dá podobu, akú jej dá tvár. Viem, že svoje trápenia máš, keď mamou byť to nie je hra. Napriek tomu, keď zaspávam, si strážcou môjho sna. Láska, to je moja mama,
Verím, že sa nám podarilo požiť vaše srdiečka a prežili ste s nami pekné nároky. Dovolte nám, aby sme na záver tohto programu tóny nádhernej piesne, ktorú zaspievajú žiačky 7., 8. a 9. ročníka, poďakovali za to, že tu dnes môžeme byť spolu s vami. Ďakujeme za cestu k životu, po ktorej nás učíte kráčať. Ďakujeme za 2 dennej noci, v ktorých ste s nami prežívali bolesť. Ďakujeme za váš úsmev, vaše slova, ktorými ste vždy a znova pohľadkali naše oči. Ďakujeme za to, čo bolo, i za to, čo príde. Ďakujeme za všetko.